Aké boli dnešné jazdy, aká bola aj tá finálová jazda, aká bola dneska postavená v SEU trať? Dnes SEU tá trať bola trošku jednoduchšia, ako sme naučení, ale práve naopak, keď som išla, už keď som sedela vlastne v tej loďke a išla som dole tie bránky, tak bolo tam strašne veľa takých dosť zákerných kombinácií, ktoré si človek musel postrážiť. Myslím si, že obe moje dnešné jazdy boli dosť kvalitné. Išla som to, čo sme chceli, to, čo sme mali naplánované. Tá loďka mi naozaj v oboch krásne klzala a viac menej som všetko spravila, ako sme mali v pláne. A práve aj vďaka tomu mám taký krásny úspech. Čo si myslíš, že v čom si sa najviac zlepšila od minulej sezóny? Tak musím povedať, že práve tá konzistentnosť bola u mňa dosť taký problém ísť nejakú kombináciu 2-3 krát za sebou a práve toto je tá kľúčová vec do tých finálových jazd, nezájsť tú kombináciu len raz v tej kvalifikácii, ale v tom semifinále to zopakovať. V Apriam by som povedala ísť to ešte lepšie.